Dobrý deň, vážení prítomní. No vidíte, zase tak. Nemôžeme sa vás nejak zbaviť, lebo nás tu škola. Moja dcera mi už povedala, ale víš co? Už sa na Kosmolínskej, prosím ťa, odsevu aj svojim papašákom. Všade máme, plno to sa nevideli. No ja neviem, kedy to dáme do krátku. Ale reku trošku vás pobavíme. Síce, mieli sme krátku dobu na to. No, keď sa nám niečo nevydarí, tak to musíte prepáčiť. Prajem vám veselé pobavenie. Lebo je to ťažká robota. Volakedy veru ľudia sa ťažko narobili. Než si takého súkeného plátna oni museli natkať. Na vieky amen, zivčence. Vítajte u nás a poďte trošku dálej. Sednite si. Co to pekné vyšívate? Vyšívame plachtu narodenia Krista Pána. No ale sa poponáhľajte. Co chvíľa budú Vánoce, aby ste to stačili porobiť. Zivčence, víte co? Však si nejakú zaspívajme v tém advente. Nech nám tá robota lepšie ide. Veru. Jak si to za odvetu zaspívame? Aniel z neba. stromček a sviečočky, jasle a ovečky. Na
srdcom máte moc, ó svätá noc. Chvíli anjeli Po vetri lietali, najsladšie spievali a plesali. Enem, chodte ovečky, chodte spať, lebo ráno musíte skoro stať. Aj vy vlasy si poliehajte, len ja budem sám celú noc vartovať. Ako našiel prvý Ježiška. Predsa pastieri videli veľkú hviezdu a šli za ním. Aké to svetlo odrazu zlietlo ponad nás. Aký to bajný, neobyčajný počuť hlas. Aký to bajný, neobyčajný počuť hlas. Bádame všetci podivné veci, dejú sa čudesné žiare, tu cez chotáre stieľú sa. Čudesné žiare, tu cez chotáre stieľú sa. Jak sa bojím, to len s nami bude. Nebojte sa, ja som anjel z neba. Prišiel som vám zvestovať radosnú novinu. Dnes sa vám narodí, ktorý bude patriť celému ľudu. Dnes sa vám narodí v Dávidovom meste Mesiáš a Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko uložené, zabalené v plienočkách a uložené v jasliach. Hej, pastieri, nemeškajte, do Betlema sa ponáhľajte. V nočnej tichosti pastieri idú do Betlehema.
Ježišku miláčku, radi ťa máme, svoje verné srdiečka ti darujeme. Teraz všetci zaspívame spoločne takú vianočnú hymnu Ichánov sveta. Ešte chodil Mikoláš na našej ulici a ešte niečo vám tam dal. Tak pre kurážu ste dostali asi po tom, že asi dobre poslúcháte, že? Ste šikovné, že sa učíte ve škole dobre, no tak dostanete v Čilek ešte tak jeden balíček.